Nie každý si môže dovoliť vlastné bývanie a ľudia neraz zostávajú bývať u svojich rodičov dlhšie, ako by si želali. Zrejme tí rodičia najmä, ako by si želali. Niektorým však kompletný servis v Mama Hoteli vyhovuje a jednoducho odísť nechcú. 75-ročná žena z talianského mesta Pavia bola už unavená z toho, že musela živiť svojich mľandravých synov vo veku 40 až 42 rokov. Navyše, hoci boli zamestnaní, neprispievali na domácnosť a nepodieľali sa ani na domácich prácach. Žena sa preto obrátila na súd, ktorý rozhodol, aby sa synáčikovia okamžite vysťahovali. V Taliansku žije takmer 70% ľudí vo veku 18 až 34 rokov stále doma s rodičmi. Existuje pre nich dokonca pojem bamboccioni, čo vo voľnom preklade znamená veľké vyciciavajúce bábetka. Tak sú prípady, keď mladí bývajú u svojich rodičov ešte stále, ale zriedka kedy, ale stáva sa, že rodičia sa nasťahujú k mladým. Taký mladý manželský pár práve dostali byt, sa nasťahovali a ona hovorí manželovi, drahý, budeme traja. Tak on šťastný, ako budúci otec. A kedy to bude? A ona hovorí, zajtra. Naši sa rozvádzajú a mamička sa sťahuje k nám. Ale proti tomu sa dá vraj aj bojovať. Tiež tak v jednej domácnosti sa stalo, že sa tam ubytovala svokra a práve zametala kuchyňu, keď jej povedal zať, mamička, zahoďte tú metlu. Hlásilo, že bude fúkať strašný vietor. Choďte radšej autobus. Ja som pátral po tomto probléme, teda konkrétne to s touto pani, tak ale tam nastal problém, keď táto mama, 75-ročná, si našla frajera a chcela ho pozvať na večeru, ale hanbila sa povedať, že teda... Má tých dvoch, ona hovorila, že akože mám tú spálňu so synom, ale dobrá správa je ten, že ten druhý syn spí v obývačke a potom ale pohár pretiekol, keď Giuseppe v 80 rokov zomrel na čakanie. Ty nemieš. No, tak ja mám kamarátku v Padove, Angelínu, a tá už má 95 rokov. A jej synovia stále bývajú u nej. Jeden má 74, druhý 76. Dala to aj viackrát na súd, nepochodila totiž obidvaja synovia, že sú sudcovia. Ale sa smejeme, ale to je naozaj veľmi, veľmi ťažká vec, lebo viete, vyhodiť vlastné dieťa na ulicu, špeciálne na dedine, to sa všetci tak na to dívajú, že tak mala by si sa ako rodič dostarať o tie decká takto. Ja sa pamätám, moja mama sa rozprávala s takou jednou svojou kamarátkou, ktorá tiež už mala takto už v úvodzovkách 45-ročného syna doma a on v kuse tam zavretý na počítači sa hral tie hry. A hovorí, čo ja nemôžem, len... Ja som jedno vravela manželovi, že tak čo mám tam vojza povedať, že mohol by si upratať izbu? Ona muže vraví, no však choď, však si matka, povedz. Ono, čo, ty si otec, choď ty, ty mu to povedz. On, ja nejdem. On tam teraz vystrieľal polovičku Mexika, ja sa ho bojím. Nie je to ľahké, určite. My tiež máme takú priateľku, Ježiš, dúfam, že nepozerá, ale predpokladám, že už spí. Má 39-ročného syna Jakuba. Ten sa díva, Eňa, pozor. Výborne, no tak nič, idem k ďalšej téme. Jeho skutočné meno nie je Jakub, samozrejme. Bohužiaľ je, ale ja si fakt myslím, že ona nepozerá. Jakub, no teraz čo mám hovor, robiť? Hovor. No nič, už to poviem. Ja som jej, má 39 rokov a tiež teda veľmi jej nepomôže, tak ja už jej občas len tak zľahka, lebo to matky nemajú zas veľmi v láske do toho, vieš, hovoriť, že či by už predsa sa nemal odsťahovať, niečo si nájsť. A hovorím, a keby ti už aspoň pomohol, že nech ti uprace, alebo navarí, alebo v záhrade pomôže, alebo psa vyvenčí. A ona normálne úprimne vykrikla, Ježiši Kriste, len to nie, lebo to by som sa ja musela odsťahovať. Že keby on toto robil. A oni už sú tak v takej rovine filozofickej títo, čo ostávajú, že mi povedala, že už psa už ani nemajú. Hovorím, a čo sa stalo? A ona povedala, no išiel s Jakubom
Pozdravujem. Na prechádzku a vrátil sa bez psa, hej? A tá mama hovorí ma, kde je pes a čo sa stalo? A on jej povedal, no ja vieš, neviem. A ja mu teda fakt nerozumiem, ja toto nechápem. Tak búdu má parádnu, žrať má, teplotu má všetko a on odíde, no kretén. Čiže oni to majú v krvi a on si myslí, že každému, kto má teplo, čo žrať a neviem, čo má ostať. No, tak... Eni, ale možno im môžeš dať takú radu, lebo sú aj také rasy, druhy psov, s ktorými keď pôjde Jakub von, pes sa vráti bez Jakuba. Ježiš, to je dobrá rada.